Vitajte pri sledovaní seriálu 360 stupňových leteckých videomáp regiónu Stará Ľubovňa a okolie. Poslednú šiestu časť začíname asi 15 km západne od Starej Ľubovne uprostred hlbokých lesov Spišskej Magury. Preleteli sme jej hlavný hrebeň a letíme do údolia rieky Poprad. V smere jej toku spoznáme zvyšné obce regiónu a vrátime sa do centra severného Spiša, do Starej Ľubovne. Spišská Magura je medzi turistami pomerne neznáme pohorie. Leží tak trochu v tieni medzi jedným z najnavštevovanejších pohorí Tatrami a Pieninami. Do týchto dvoch pohorí sa turisti vyslovene hrnú, no Spišská Magura zastáva rajom pre lovcov ticha a samoty len za prítomnosti vtáčieho spevu či šumu lístia. Viacero turistických trás či cyklotrás vás prevedie tými najkrajšími zákutiami pohoria. Prilietame do širokého údolia medzi Spišskou Magurou, Tatrami a Levodskými vrchmi. Pred nami na horizonte sa už nesmelo črtá starodávne kráľovské mestečko Podolínec. Z historického hľadiska je jedným z najkrajších stredoeurópskych miest. Mesto opradené legendami, mesto, ktoré zažilo obrovský hospodársky rozmach a na druhej strane mesto skúšané živelnými pohromami. Napriek všetkému sa toto mesto do bohatých dejín Spiša zapísalo zlatými a nezmazateľnými písmenami. Rád piaristov mu pripisoval taký veľký význam, že ho nazval Atény nad Popradom. Upriame náš zrak na chvíľu na ľavú stranu. Vidíme rekreačný chodník Sovia Poľana. Chodník prechádza starými jedľovými lesmi, tmavými mladinami, ale aj bohato štrukturovanými druhovo a priestorovo rozmanitými porastami. Spája viacero prírodných pozoruhodností, opustené objekty niekdajšej geologickej a banskej činnosti. Zaujímavý aj z botanického, dendrologického či lesnického hľadiska. Trasa je nenáročná a na svoje si prídu turisti, športovci, hubári, poľovníci či rodiny s deťmi. Priblížili sme sa k Podolíncu a vidíme ho priamo pred nami. Mesto sa prvýkrát spomína v pápežskej listine pápeža Gregora IX. A to 7. januára 1235. Podolínec ležal na dôležitej obchodnej ceste. Zo severu sa prevážali jantár a hlavne soľ z Krakova a z juhu zasa víno. Nečudo, že v Podolínci vyrástli honosné urbanisticko-architektonické pamiatky. Tunajšie uličky s romantickým nádychom sú na Slovensku unikátom. Vďaka svojmu nezameniteľnému čaru bol Podolínec v roku 1991 vyhlásený za mestskú pamiatkovú rezerváciu. Medzi najkrajšie pamiatky Podolínca patria mestský hrad Ratuš, opevnenie, kláštor piaristov, kostol s rotundou, kostol na nebovzatia Panny Márie, viaceré významné kaplnky či historická zvonica. Opúšťame slobodné kráľovské mesto Podolínec a mierime k nedalekej obci Lomnička. Vyrástla na západnom úpetí Levodských vrchov a prvýkrát sa v historických listinách spomína v roku 1294. V minulosti bola Lomnička výlučne nemecká obec. Po druhej svetovej vojne boli Nemci vysťahovaní. V 70. rokoch 20. storočia sa nerómovia, ktorí získali príbytky po Nemcoch, sťahovali do Podolínca. Naopak Rómovia smerovali z mesta do dediny. Dnes je Lomnička takmer výlučne rómska obec. Jednou z najvýznamnejších osobností, ktoré v Lomničke v minulosti pôsobili, bola spisovateľka Terézia Vancová, ktorá v obci žila niekoľko rokov so svojím manželom, evanjelickým farárom Jánom Vancom. Po malej zachádzke pod úbočia Levodských vrchov sme sa opäť vrátili do údolia rieky Poprad. Pred nami na pravej strane v susedstve rieky vyrástla obec Nižné Ružbachy. Prvýkrát bola písomne doložená v roku 1286. Najvzácnejšou pamiatkou obce je kostol svätej Kataríny Alexandrijskej zo začiatku 14. storočia. Miestni obyvatelia sú mimoriadne hrdí na tunajšiu tradičnú goralskú kultúru. Čriepky z jej bohatstva si môžete prehliadnúť v dome miestnych tradícií či na rôznych obecných podujatiach.
Pred nami sa rozlieha známa kúpeľná obec Vyšné Ružbachy. Klimatické a minerálne kúpele ležia naľavo pod svahmi Spišskej Magúry. Unikátnou atrakciou je tunajšie travertínové jazierko Kráter. Je to najväčšie travertínové jazero na Slovensku a je národnou prírodnou pamiatkou s najvyšším stupňom ochrany. Kúpanie v ňom je zakázané. Najstaršou stavebnou pamiatkou samotnej obce je kostol Obetovania Pána, postavený v roku 1791. Náš let smeruje nad neďalekú dedinku Lacková, ktorú vidíme vľavo. Patrí k menším obciam okresu a je domovom pre o niečo málo viac ako 150 obyvateľov. Podobne ako susedné Vyšné Ružbachy je známa minerálnymi prameňmi. Jeden z nich vyviera pri obecnej kalvárii. Opäť sa s našim letom vraciame nad rieku Poprad, aby sme si na pravej strane obhliadli obec Forbasy. Hneď na začiatku obce na stúpajúcich úbočiach Levočských vrchov vidíme liečivý minerálny prameň Ščava. Na druhom konci obce ani z výšky neprehliadneme tunajší svetostánok. Neskoro renesančný kostol svätej Doroty z roku 1730, ktorý je národnou kultúrnou pamiatkou. V tesnom susedstve prevažne na opačnom brehu rieky sa rozlieha Hniezdne, kedysi najmenšie kráľovské mesto Uhorska. Vľavo pod nami vidíme nádherne zachované historické jadro s radnicou, mešťanskými domami, trojučným stĺpom či bývalou školou. Vretenovitému námestiu dominuje kostol svätého Bartolomeja. Vľavo nad obcou môžeme vidieť židovský cintorín a obďaleč aj bývalé sírne kúpele. Pod nami pri hlavnej ceste sa rozlieha areál najstaršieho zachovaného liehovaru na Slovensku. Jeho súčasťou je aj zábavný tematický Nestville Park, či expozícia liehovarníctva a tradičných ľudových remesiel. Vedeli ste napríklad, že whisky nie je len domenou britských ostrovov či USA? Hniezdom sa dozviete, že práve tu sa vyrába prvá slovenská whisky. Verní súputníci rieka Poprad, hlavná cesta a železnice našu posádku odprevadili z Hniezdneho, poslednej z plejady obcí staroľubovňanského okresu. My však ponad Starú Ľubovňu preletíme ešte raz, aby ste si mohli znova pozrieť krásy tejto perly severného Spiša. Pred ukončením letu by sa s vami chcela naša posádka podeliť s malou štatistikou. Spolu sme preleteli ponad 42 obcí a 2 mestá a takmer 190-kilometrový okruh sme zvládli za 55 minút. Preletom ponad okresné mesto a jeho historické centrum poslednú epizódu seriálu 360 stupňových leteckých videomáp regiónu Stará Ľubovňa a okolie končíme. Veríme, že ste sa počas nášho letu cítili dobre a spoznali ste mnohé krásne zákutia novým, jedinečným spôsobom. Dovidenia.